Odlákať. Naozaj? A prečo? Pretože hovorí, že je to starý vidrý duch. Tolerancie, spolupatričnosti s inakosťou, veľa porozumenia, vzájomného obohatenia, schopnosť obdivu k tým druhým, pretože je čo obdivovať, viac dôverovať, byť otvorenejší, chápavejší, menej súdiť a viac si pomáhať. Veľmi by som si priala, aby boli ľudia k sebe milší, úprimnejší a aby si navzájom viac prijali. A myslím si, že tou prajnosťou by sa nám potom vrátilo aj také šťastie, aj taký úsmev, aj taký pocit spokojnosti.